Ahojte dámy a páni, dneska si zahráme niečo podobné ako Asphalt a budeme proste tiež závodiť a tak ďalej. Rovno by som vyšiel na to, nebudeme to nejak okecávať. Dobre, poď na to. Páči sa mi ten rozdiel na ako na asfalte, že vlastne to má vlastné ovládanie a balíček, kde by sme dostali. Jasne, Subaru. Dobre. Dajme hneď ďalší závod. Takže poďme hneď na to. Dobre. Pohoda. No, jak nič. Dobre. Ďalší balíček, ďalšia kartička. Dobre. Dajme hneď ďalšiu, čo chodí. Dobre. Však to vyberá jak Mario Kart trošku. Niečo nové. Do garáže poďme a poďme sa pozrieť, čo nám sa ponúkalo, že či tam je nejaký player. Toto multiplayer určite nie je. Ďalej. No, však toto som chcel. Multiplayer, dobre. Aj pripravujem vlastne videá z počítaču, len si tam ešte stiahujem Vegas a uvidím, či mi to bude fungovať, lebo neviem. Dobre. Ideme multiplayer, to sa mi páči. Ale neviem, či to teraz dáme. Musíme dať nejaký problém, ale dám.
Tak. Lepo. Jest, dobieram pomalu. Dobre, to gdzieś pójdziemy za teczkę mikro. Ale no tak. Tak to je na nič. Jak nás mohol predbehnúť, kámo? Dobre. Tak. No. Dobre. Takže poďme si upgradenúť auto ešte, ale ja by som upgradeol turbo, nitro, alebo povedzme, že nitro by som dal. Dobre. Ďakujem za sledovanie tohto videa. Dajte prosím like a odber. Moc mi to pomôže. Čaute.